Ahoj, moje meno je Adam TV a ja vás vítam pri novom videu zo špeciálu Minecraft. Takže, minule sme skončili, neviem jak, sme boli v takej jaskinke, ale už Energy Dragon, pozdrav Energy Dragon. Pozdrav. Čaute. Tak, on našiel také miestečko a aj domček nám postaval. Tu, jak vidíte, ten tu istý robil pascu, také natrovenie, no otvor to, vidíte? Tak, videjko vyjde zajtra, ako som hovoril v jednom videu, ktorého som dneska videl, ale chcel sa mi vydávať videa, takže ešte asi možno dneska vyjde, nesľubujem nič. Sme na takej púšti. A keď chcete, do prvého videa, prvého špeciálu som nedával tie IP, takže ešte sa musím opýtať majiteľa, či vám môžem dať IPčko, lebo tak, tu je náš predošlý barák. Toto asi není náš predošlý barák, hej, je asi. Zase opakujem, keby ste to nevedeli, čo znamená TPACCEPT, je to príjmete žiadosť o teleportáciu. To nie je náš starý barák, to nie je. Ja ti ukážem kde. Kde si? Ja som tu lietal. Aha. Som ťa hitol. Aha. Teraz vidíš, som ťa hitol. Dobre, a my dneska by sme si mohli postaviť úkryt pod domom, ne? Energy Dragon. No, čo ja viem. Tak asi si dneska postavíme bunker, alebo niečo také, keby náhodou niekto chcel. Mi daj kus jedla. By nás nikto Ja som vo jednotke, či vo nulke už. Doma. No. A prepáčte za lagy, neviem prečo už mi to zase takto strašne laguje, keď natáčam, lebo minulé videjko mi to tak vôbec toto nelagovalo, takže ospravedlňte ma, ale dúfam, že kvalita je v HD, keď pozerám video moje, čo som natočil, tak ja mám furt HD a vôbec mi to nelaguje, asi myslím, že strašne hlučno rozprávame, keď voláme spolu. Keby ste vedeli, tak hrajeme i za kamerou Energy Dragon, kde postavíme ten bunker. Tu sú naše postielky, sexy postielky. Nemám ešte obranný štít. Aha, som si zabudol dať, joj. No ja už mám. Ja mám stále. Takže on akože má postavu Minecraftovú inú, len on je builder a ja nie, tak to dopadlo. Tu, ako vidíte, okolo náš púšť, tu máme okienko. No však to už dávno videli, bože. Joj, bože. Jsi lepý jak ty. Bože, ale tak. No tak, prepáčte, strašne sa ospravedlňujem za tie lagy, strašne, ale neviem prečo mi to furt robí. Prestaň ma hitovať. No tak už povedať, čo robíš, stávať a boho. Dobre, tak my sa ideme pustiť do stavania a keď budeme mať vykopané aspoň trošku, tak sa zase ohlásime, áno? Tak zatím čus. Takže sme späť. A trošku sme začali kopať, tu sme začali. Kde ja dám si to? Kde? Tam dole, tak kde som to vykopal. Tu dole, tak kde, hej, tu tak kde dole to spadlo, alebo tu. Kde? Tu? Aha, tu. Tu tak. Takže. Tu tak, to však je hoda. My sme asi nejakí popletovia dvaja, lebo furt niečo urobíme zlé. Tak. Dobre už.
sme to poplatili celé, ja to zabudujem, hej? Bo... Dobre, už to funguje, som dobre dal. Dobre, prepáčte. Takže... Tu... máme taký domček. Tam je taká Elku, ja ju nepoznám, ale je majiteľka. Počkajte chvíľku. Takže už som tu späť a niekto mi písal OMG, ja mám nervy. Idem to tu zabudovať, bo nemám nervy. Ale choďte všetci preč, hej. Čo... Dobre, Energy Dragon si píše. A teraz... Ne! Bože môj! Prečo tu sú TNTčka? Kde? Tu dole No pod... Luky! Daj rýchlo ich head. Nemôžem, má teleportov, majiteľ. On je blbec. Máme tam TNTčka. Milí diváci, toto je stres. A ja asi budem končiť toto video, takže... Nie! On je blbec! On má tu teleporto, takže my budeme končiť video, lebo to strašne ogľad. Bože, ja čo spravil? Čaute, lajkujte, odobrajte, keď sa vám nepáčilo, dajte dislike. Mne je to jedno, máme krízu, dobre, čaute. Majte sa, užívajte si a čaute.